Sedí v parku na lavičke. Očilačne vrhá na dievčatá mladučke. Sopel sa mu ťahá z nosa. Chabé šaty musia mastnotu s prstom nasať. Suší sa na chladnom slnku. Sleduje beh nohavičiek a každú ich vlnku. Zdá sa mu, že je zberačom prehier. Vyplúva šťastie spomedzi svojich pier. Slnko šíri chlad a starec sa osamelo túla, s časom narába len, tak ako to sám málo vie. V nohe ho silno zaškobne. V nohe ho silne zaškobne, keď chce zvýhnuť špaček na verejnom hajzli. Si nohy zohrieva. Cíti sa sám. No armáda sa zdá byť klamlivo blízko so svojou spásou. Podľa módy a šálkou čaju. Ako Alumuk, priateľ môj, nezačínaj cestu plný obáv. Ty hlúpy neborák, vec, že to som len ja. Povedz, či máš ešte v pamäti decembrovú hmlu mrazivú, keď ti cencúrmi na brade mučivé výkriky zakývu a v tebe sa posledný dých vydráždi. Ako keď z hĺbky duní potápač a kvety na jar kvitnú ako blázni. Ako blázni po daždi.